Milé deti, toto je okienko do literatúry. Tomáš Žovák, Lienka Biba a Stratený kvietok. Kde bolo, tam bolo. Nebolo to za 7 horami, ani za 7 dolami. Bolo to celkom blízko, v malom lesíku, nedaleko nášho veľkého mesta. Na jednom zelenom lístočku žila Lienka. Táto Lienka sa volala Biba. Jej drobné červené teličko zdobili malé čierne bodky, ktoré sa jej kamarátka včelička Zuzka skúšala vzrátať. Táto Lienka sa každý jeden deň stretávala so svojím kamarátom, čmeliekom na kvietku v lesíku, v ktorom sama žila. Na jednej strane tu každý deň viedli rozhovory o povrchných témach, na strane druhej tu mali aj dlhé, hlboké rozhovory o živote. Každým dňom sa Lienka Biba zbližovala s čmeliačikom viac a viac. Začala medzi nimi kvitnúť, ako ten kvietok, na ktorom sa stretávali, láska. Lienka Biba a čmeliačik boli dohodnutí, že sa tu stretnú každý deň o 12:00. Stretávali sa, až kým nenastal osudný deň, o ktorom si dnes povieme viac. Bol to pondelok, deň ako každý iný. No ako psi zo susednej dediny zavíjali, napovedalo, že dnes sa udeje niečo zlé. Veď predsa už samotný fakt, že je pondelok, je pomerne náročný na zvládnutie. Lienka letela na 12:00 ku kvietku, na ktorom sa každý deň stretávali s čmeliačikom. Lienka si celá šťastná z vedomia, že dnes možno padne ich prvá pusa, veselo letela ku kvietiku. Letela, veselo, jednoducho poletovala. Letela a ešte raz letela, až kým neuvidela niečo strašné. Kvietok je fuč. Neverila vlastným očiam. Kam by mohol zmiznúť? Pýtala sa samej seba smutná Lienka. Ani čmeliačik neprišiel. Veď na čo, keď tam nie je kvietok? Povzdychla si smutná Biba. Ako si celá sklesnutá a smutná poletovala domov, niečo nečakané ju zastavilo. Bol to vtáčik menom Vláčik. Lienka, Biba, stoj! Zastav! Kričí na ňu vtáčik, celý bez seba. Čo sa stalo? Hovor, preháňaj, vtáčik Vláčik. Kričí na ňo prekvapene Lienka Biba. Musím ti niečo dôležité odkázať. Ozval sa znova vtáčik a spustil, čo musel. Lienka Biba, srdiečko, čmeliačik nezabudol na vaše stretnutie. Ani mu kvietika, na ktorom sa každý deň stretávate, nie je prednejší ako vaša láska. Leď za mnou a čmeliačik ti vysvetlí viac. Ešte viac prekvapená Lienka Biba letela za Vláčikom vtáčikom a zrazu preleteli k maličkému domčeku kúsok od lesíka. Pred oblokom maličkého okienka krúžil vo vzduchu čmeliačik. Okamžite k nemu Lienka Biba priletela. Ahoj Biba, veľmi rád ťa vidím. A ja teba, čmeliačik. Povedz mi, čo sa stalo s tým kvietikom? Pozri cez okno. Cez okienko mohli vidieť na stolíku vázu, ktorú zdobili rôznofarebné kvietky. Fialky, tulipány, ruže a dokonca aj kvietok, na ktorom sa Lienka Biba stretávala každý deň s čmeliačikom. Takže ten náš kvietok niekto musel otrhnúť. Doplo to udivenej Lienke, na čo čmeliačik reagoval so slovami. Presne tak. Napriek tomu, že je kvietok odtrhnutý, moju lásku k tebe nikto z môjho srdca neodtrhne, Biba. To je krásne. Tak krásne ako ten kvietok, zasmiala sa Lienka Biba a samozrejme dodala. A ja teba veľmi ľúbim, čmeliačik. A takto sa z dvoch nerozlučných kamarátov stali oficiálne frajeri. Milé deti, aj keď sa niekedy zdá, že veci nejdu podľa plánu, kvietky sa stratia, kamaráti meškajú, alebo sa niečo nečakané stane, nikdy netreba hneď strácať nádej. Dôležité je si veriť, počúvať jeden druhého a rozprávať sa. Skutočné priateľstvo a láska nie sú len o miestach, kde sa stretávame, ale o tom, čo nosíme v srdci. A to, čo je v srdci, nám len tak nikto nevezme.